Dobrý deň, milí sledovatelia. Rád by som vás chcel privítať pri podcaste Rady mladých, spolufinancovanom z projektu Mladí pre Prievidzu. Dneska sme si tu pripravili s vami rozhovor s našim pánom riaditeľom Centra voľného času, Dariusom Štrbom. Dobrý deň, vítajte u nás. Ahoj Martin, pozdravujem všetkých divákov. Sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie dneska do streamovacieho štúdia a veríme, že tento rozhovor bude sa dnes v tom najlepšom duchu. Ja si tiež myslím, že určite. Som veľmi rád, že ste ma pozvali a myslím si, že dospejeme k nejakým pozitívnym názorom. Za to som veľmi rád. Chcel by som sa takto rovno spýtať na začiatok. Ako by ste sa predstavil mladým ľuďom, alebo čo by ste im o sebe chcel takto povedať? No, ja by som sa tak predstavil, no veľa ľudí ma teda pozná mladých, samozrejme veľa nie. Ja pôsobím v Prievidzi veľmi dlho, samozrejme veľmi dlho som bol aj v zahraničí, takže určite nejaká časť mladých ľudí ma nepozná, práve že kvôli tomu, že som pôsobil v Japonsku. A asi by som sa predstavil, že tanečník, choreograf, učiteľ, momentálne riaditeľ, dokonca sociálny psychológ, všetko možné. A na prvom rade by som chcel povedať, že som človek. Jo, to je úžasné zakončenie tohto, ale super, fakt. Sme radi, že vás tu teda dneska máme. Zapojili ste sa niekedy v minulosti, keďže ste spomínal, že ste tu vyrastal, do nejakých voľnočasových aktivít? Áno, ja som vlastne pôsobil ako dieťa, teda prišiel som na konkurs mažoretiek, teda v tej dobe hľadali chlapca k mažoretkám a som teda veľmi rád, že som prišiel na ten konkurs, lebo to ma posunulo trošku ďalej. Samozrejme, Centrum voľného času vtedy nebolo tu, bolo to vtedy na starom sídlisku. A keď ma videli dievčatá vedúce mažoretiek, že teda, že šnúra, mostík, všetko, tak oni zostali v šoku, že preboha chalan, čo všetko vie, tak odporúčili ma, že ty patríš niekde inde, nie k mažoretkám, že ty by si mali niekde tancovať balet alebo spoločenské tance. Takže vlastne to bolo v nejakých tých mojich 8 rokoch, 8-9 rokov, no a vlastne to ma posunulo trošku ďalej. Samozrejme, navštieval som, možno 2-3 krát som bol v tom centre. Mm-hmm. To je super, že ste mali takýto začiatok a teda spomínali ste, že ste pôsobili dlhú dobu v zahraničí. Ano. Súviselo to presne s týmto? Áno, práve že súviselo to s tým tancom, tým, že potom ja som vlastne začal ma teda ten balet viac zaujímať a išiel som na konkurs do Banskej Bystrice, do štátnej opery, kde ma teda prijali ako za člena baletu, potom som sa pomaly stával solistom. Samozrejme v tej dobe bola ešte povinná vojenská povinnosť ísť chalanov na vojnu. No a teda som sa dostal do vojenského umeleckého súboru, tiež ako člen baletu, takže akože vojnu som prežil perfektne, tancom, tiež úžasné, úžasné časy, na ktoré spomínam doteraz a myslím si, že všetko toto ma tak posilnilo a tá cesta sa mi ukázala byť zaujímavá a dostal som sa teda potom až do Japonska, tiež samozrejme konkurzom a dlhé roky, od roku 2000 do roku 2007-2008 som pôsobil v Japonsku. Čiže myslíte si, že teda tá záľuba alebo teda ten voľnočasový krúžok vedie teda k tomu celoživotnému zamestnaniu alebo áno, niečomu, čo sa skutočne naplňa? Áno, určite. Ja si myslím, že deti by sa mali venovať po škole určite činnosti, ktorá ich baví a nie nútenie samozrejme. Každý by si mal nájsť to svoje a preto sa snažím ja aj ako riaditeľ tú činnosť tých krúžkov rozširovať, lebo viem, že strašne veľa detí, každý chce niečo iné, aby sa každý niekde našiel. A samozrejme, nevieme, že kto z tých detí, ktoré chodia do toho centra, sa v budúcnosti stanú aj pedagogom v tom centre. To sa môže stať a to je aj taká moja vízia do budúcnosti vychovávať budúcich pedagogov, učiteľov, vychovávateľov. To je strašne super, lebo presne toto povolanie je to, ktoré bude vždycky potreba, pretože deti stále budú a je treba im dať ten najlepší možný príklad, ako to len ide, čiže je to super. A verím tomu, že našich poslucháčov bude veľmi zaujímať, keďže Japonsko nie je miesto, kam sa ktokoľvek dostane kedykoľvek. Aké to tam vlastne bolo? No, bolo to super. úplne perfektné. Ja
Tým, že naskôr ja som teda nevedel japonský jazyk, ja som sa to učil tak akože za chodu, hej, angličtina, no lenže tak povedzme si v Japonsku, tak angličtina, Tokio, Osaka, tie veľké mesta, no a tam už tie malé mestečka, menšie a tak trošku vzdialené od toho hlavného mesta, tam je problém s tou angličtinou samozrejme, takže ja som si každý deň zapisoval slovička do slovnička a učil som sa, pospájal, nakoniec som sa to naučil. No, úžasné, úžasný život, niečo nové, naučilo ma tam takej pokory trošku, úplne školstvo je tam na úplne inej úrovni ako u nás, samozrejme, tým, že tie deti sú úplne inak vychovované a tej voľnočasových aktivít tam majú strašne veľa, až do neskorých nočných hodín by som povedal, takže aj tam ma to naučilo niečo nové, čo chcem, čo som vlastne priniesol aj sem do centra. A myslím si, že to plní to, čo som si zaumienil. Ono je presne toto podľa mňa veľmi dôležité, lebo ono, aký kraj, taký mrav. A všade je to iné. Všade majú inú kultúru, iné záľuby, ktorým sa venujú. A preto je podľa mňa veľmi dôležité pre mládež, aby to videli, aby mali ten živý príklad toho, že dá sa to robiť aj inak a existuje niečo také. Lebo možno v tom, čo tu poskytujú, sa nie vždy môžu nájsť. A presne preto môže prísť niečo takéto, čo ich proste zaskočí, že wow, presne toto chcem robiť. Aha. A to práve verím, že našich poslucháčov aj zaujíma vzhľadom na to, že ste mali takúto skúsenosť. Áno, je to aj tým prostredím, v ktorom sa vlastne človek pohybuje, v ktorom žije a vlastne aj to je to najdôležitejšie, lebo prostredie, keď nie je prispôsobené dobe, aj by som povedal aj tým ľuďom, lebo aj mladí ľudia chcú žiť krásne, chcú mať pekné prostredie a mali by sme tým prostredím vychovávať ďalej trošku mládež. Lebo odráža sa to potom aj to, že niečo povedia doma, chceme, aha, toto tam je perfektné, možno si to spravíme aj doma a posúva sa to ďalej. Áno. Aha, chcel by som sa spýtať, viete teraz po japonsky, alebo naučil ste sa plynulo rozprávať áno, po japonsky? Áno, viem po japonsky, akože tým, že teraz som tam dlhšie nebol, samozrejme aj kvôli korone, aj kvôli všetkému, takže nejaké slovička možno vypadávajú, ale viem. Pozdravím divákov, konnichiwa, ohayou gozaimasu. Je to dobrý deň, ako sa máte. Jej, ďakujeme vám veľmi pekne. Super, toto ma samotného veľmi akože prekvapilo, lebo je to úžasné, že sa tomuto venujete a že sa to snažíte teraz posúvať ako aj medzi tie decka a celkovo nás naučiť niečomu takémuto z trošku iného smeru. Je to veľmi super. Ešte takto. Je nejaká osoba alebo idol, ktorý vás v živote motivuje alebo ktorý vás inšpiroval? Určite. Naskôr ako tanečníka mňa teda, mal som idol samozrejme, baletných pána Nurejeva, hej, baletného majstra, Maja Plisecká, baletka, hej, všetko také ohľadom toho baletu, ale teraz trošku samozrejme, čím človek stárne, trošku starší, tak mám iné priority a by som povedal, že aby som povedal skôr do takého toho, akž takého duchovna, ale napríklad osobnosť Matka Teresa napríklad, ktorá pomáhala ľuďom, to je neskutočný človek, ktorý sa nebal chytiť chorých, išiel, hej, tá energia a takíto ľudia si myslím, že je to, to sú tie vzory, ktoré sú tie práve vzory. To je veľmi pekné posolstvo, hlavne pre dnešnú mládež, lebo je veľmi dôležité vybrať si toho človeka, ktorý ma v živote inšpiruje a ktorý bude ma ako keby tak sprevádzať, sa dá povedať v úvodzovkách tým mojim životom k tomu, aby som bol lepší človek, lebo je veľmi dôležité k tomu, aby sme život nemysleli len na seba, ale aby sme mysleli aj na iných. Preto aj takýchto lídrov si musíme hľadať. A venovali ste sa baletu, boli ste v Japonsku, naplňalo vás to a naučilo vás to veľa novým veciam. Ako ste sa dostali teraz k práci s mládeží, čo sa týka akože centra voľného času, alebo čo vás tak motivuje pracovať ďalej s mládežou? Centrum voľného času, no ja som teda dostal takú možnosť, no oslovili ma známi, že či nechcem byť riaditeľom v centre voľného času, ktorý ma poznajú dlhé roky, že by to bolo pre mňa teda vhodné, že by som niečo možno zmenil, niečo dokázal. Ja som, priznám sa, že ani veľmi nechcel ísť do toho, lebo ja som teda mal úplne iný svet okolo seba aj všetko, ale tým, že ma tak požiadali, ja zase nerad ľudí sklamem, nechcem povedať hneď nie, no tak dobre hovorím, vyskúšame to, uvidíme. No nejak to vystrelilo,
Potom som sa toho na druhý deň zlakol, hovorím, Pane Bože, to je kolos, toto akože neviem, tu treba všetko prerábať, meniť, hovorím, toto dá dokopy celé, takže som chcel aj uísť, ale som neušiel. A myslím si, že som asi urobil dobre, lebo odozvy ľudí sú super, chodia za mnou ľudia, telefonujú mi, že ako sa nám to podarilo. A ja som veľmi rád, že sa nám to podarilo s celým tímom a so všetkými ľuďmi, ktorí sú tu, ako aj teda fakt mládež Prievidze, ktorí tu sú, aj všetci. Myslím si, že je to jeden celok, ktorý dokáže urobiť veľmi veľa a myslím, že sa urobila veľká zmena. Úplne s vami súhlasím. Sám ako dlhoročný návštevník Centra voľného času vidím, ako sa to tu mení a sám môžem za seba povedať, že je to fakt veľká zmena k lepšiemu a som rád, že to tu teraz vyzerá, ako to tu vyzerá. A preto by som sa chcel spýtať, na akú vec, alebo miestnosť, alebo tak ste tu na centre najviac pyšní? Ja na všetko. Centrum ako celok. Áno, ja myslím, že centrum ako celok, lebo ja som to poňal tak, že spravíme z toho obývačku a byť pre všetkých, aby to tu fakt vyzeralo, že človek príde a nechce odísť. A teraz už fakt tí ľudia nechcú ani odchádzať, čo mm-hmm. zase niekedy už hovorím aj bratníkovi, že len do tej a do tej, lebo zase nejaký termín a čas tu je určený. Ale myslím si, že je to super ako celok všetko. A samozrejme to je vďaka mestu, ktoré nás podporuje. Hej, tak bez vedenia mesta tiež by sa to nedalo, lebo potrebujeme financie. A tie financie sú... My sme platení vlastne a prerábame všetko z daní, hej, z podielových daní a myslím si, že teraz tí daňoví poplatníci vidia, kde tie peniaze ich idú a to bol môj zámer zviditeľniť daňové poplatky. Je veľmi super, že takto prebieha tá komunikácia a spolupráca ako medzi mestom, tak aj medzi mladými ľuďmi a tak aj medzi obyvateľmi mesta Prievidza, že to centrum voľného času nie je v skutočnosti len to, že proste stojí, je, ale že sa snaží aj niečo ukazovať, že snaží sa proste mať tie výsledky, ktoré sú podľa môjho názoru viditeľné a len tým pozitívnym smerom. Takže my ako mládež sme veľmi zaviazaní tomu, že to tu teraz vyzerá tak, ako vyzerá a máme tu možnosť. Sám presne tak, ako ste povedali, viem, že odtiaľto sa niekedy veľmi ťažko odchádza, lebo je to tu fakt super a všetko je tu. Ja som tomu veľmi rád, lebo ono, tie začiatky sú ťažké vždy. Niekedy to človek musí preklenúť a ja som to tiež dosť ťažko mal som s tým problém, lebo veľa ľudí, veľa názorov a urobiť si ten stret názoru je dosť niekedy ťažké, lebo fakt veľa bolo negatívnych vecí na všetko, čo sa tu dialo. A myslím si, že len čas ukáže to, že myslím to dobre, chcem pre všetkých dobre, ale samozrejme musia byť určené nejaké pravidlá, ktoré sa musia dodržiavať, ale všetko to pôjde OK. Je veľmi dôležité, aby tu neprevládal ten totálny liberalizmus, ale reálne sme tu mali tie pravidlá, ktoré nás držia v tom, aby sme si dokázali svet užívať, čo najviac to len ide. A ako centrum, alebo aké plány má centrum ešte do budúcnosti? Čo nás čaká? No, určite, ja ešte mám pripravené nejaké zmeny, zatiaľ do konca teda môjho volebného obdobia, čo je ešte 2,5 roka. Myslím si, že ešte centrum prejde výraznou zmenou, ale... Uvidíme, je to všetko otázka času a teda financií, ako sa to všetko vyvinie. Tak my dúfame, že to tu bude ešte naďalej veľmi dobre fungovať, presne tak ako aj teraz a bude to tu napredovať už len tým najlepším smerom. Určite, ja si myslím, že je to pre deti, pre mládež a dokonca máme tu seniorov, ktorí sa tu cítia tiež veľmi dobre a ja si myslím, že to prepojenie seniorov a mládeže je úžasné. Lebo seniori vidia, že tá mládež funguje, zase mládež vidí, že aj tí seniori fungujú a nejak sa to tak správne doplňa tou energiou a sú tu výsledky z každej strany. Je to tak skutočne, prepojenie obyvateľov mesta Prievidza so seniormi aj mládežou je strašne super presne v tom, že potom sa nachádzajú tie cestičky. Keď sa stretne tá mladá generácia s tou staršou, tak vtedy sa presne dá...
vytvoriť niečo, čo doteraz tu možno ešte nebolo, alebo čo ešte by sme chceli vidieť na budúce. Presne ako aj my sme ako Rada mladých spoločne s dobrovoľníkmi robili prednedávnom petangový turnaj v spolupráci so seniormi a bolo to niečo neskutočné fakt. Keby sme to robili len medzi mladými, malo by to úplne iný dopad, ako keď sme to robili s nimi. A veľmi som za to šťastný. Ja tiež. To petangové ihrisko to bol veľmi dobrý nápad. Myslím si, že teraz sa renovuje vlastne futbalové ihrisko, bežecká dráha, ktorá bude na jar otvorená aj teda s tým ihriskom a to tiež bude, tiež prinesie nové možnosti pre deti, pre mládež, pre športové kluby. Takže myslím si, že centrum sa ešte viacej zaplní. Presne to je to, čo chceme a čo tu chceme vidieť, lebo čím viacej ľudí, tým viacej nápadov, tým viacej vízie do budúcnosti. Je to super a máme radi Centrum voľného času a sme radi, že sa takto snažíte, aby napredovalo, čo to len ide. Presunul by som sa teraz k takej ďalšej kategórii a to je teda celkovo náš Mestský mládežnícky parlament Rada mladých mesta Prievidza, že či sledujete našu činnosť a že aký máte na nás názor? Sledujem činnosť. Na začiatku samozrejme som bol trošku s tým atakovaný, že prečo tu je ako keby prepájaná politika v centre voľného času, ale myslím si, že čas ukázal tiež Rada mladých, teda je to poradný orgán mestského zastupiteľstva. Myslím si, že je to dobré, že to existuje, čo sa týka treba riešiť problémy mládeže na školách, celkovo aj na verejnosti, všetko, čo sa deje. Myslím si, že je to veľmi dobré, nasmerované, funguje to ako má a ja si myslím, že je to dobré. Myslím si, že netreba to brať nejakým negatívnym spôsobom. Ja si myslím, alebo celkom my ako Rada mladých si myslím, že tým ako Centrum voľného času sa venuje teda aj tej práci s mládežou a my sme v podstate ako poradný orgán mestského zastupiteľstva a taktiež teda my sme tu v prvom rade pre tú mládež, organizujeme pre nich podujatia, pripravujeme pre nich aktivity, tak presne to je dôležité, že aby sme boli v strede bodu toho diania, že aby sme mali k ním blízko a vedeli, čo chcú skutočne. Áno, určite. Ja si myslím, že ešte by to mohlo byť viac tak prepojené ešte s tou verejnosťou. Samozrejme je ono je to skôr na tých školách, hej, ale treba to dať trošku aj von a možno sa tam niečo dá riešiť, ešte niečo viac. A bolo by to dobré, lebo je to prospešné aj pre centrum, teda aj pre celé mesto Prievidza. My budeme určite sa snažiť aj naďalej robiť, čo je v našich silách, organizovať, pripravovať a získavať nové kontakty, ako to len ide a snažíme sa skutočne. Chceme, aby centrum bolo na nás pyšné, mesto bolo na nás pyšné a hlavne mládež a obyvatelia mesta, tak ako aj seniori. Ja som napríklad veľmi rád aj tomu, že veľa členov z Rady mladých je aj v centre voľného času ako dobrovoľníci, čo je úžasné. A teraz sa to začína prejavovať s tým, že to dobrovoľníctvo berú ako... Už nie je to dobrovoľníctvo ako, že niečo musím robiť, ale že chcem svojim srdcom niečo dať a to je úžasné, lebo každý prispievame a ja prispievam dobrovoľne ako dobrovoľník, ako síce som riaditeľ, ale dobrovoľne prispievam centru, takže niečo donesiem z domu, čo akože viem, že niekto by to možno aj chcel, ale nie, ja to darujem radšej, tu donesiem, prenesiem a to tiež činnosť dobrovoľnícka, by som povedala. Preto sa mi ľúbi to prepojenie Rady mladých, aj dobrovoľníctva, aj s tým centrom voľného času celým, že je to také správne prepojenie. My sme tiež veľmi šťastní ako Rada mladých, že máme tu možnosť byť proste na dosah s tými dobrovoľníkmi, ktorí nás podporujú vo všetkom, čo v podstate organizujeme a niekedy aj oni prichádzajú s tými novými nápadmi, aj s tým, ako niečo urobiť, keď my si trebárs nevieme rady. To prepojenie a spolupráca medzi nami, dobrovoľníkmi a Centrom voľného času je fakt na úrovni a sme za to nesmierne vďační, lebo všetko sa nám robí o mnoho lepšie. Blíži sa čas Vianoc. Vianoce už klopú na dvere, za chvíľočku ich tu máme. Preto by sme sa vás chceli spýtať, že ako plánujete straviť svoje vianočné sviatky? No, dúfam, že v kľude, v pokoji doma. Samozrejme, keď stále som na telefóne, neviem, čo sa bude diať. Môže vypnúť elektrika v centre, akvária. So všetkým sú problémy. Takže dúfam, že tento rok si užijem Vianoce v kľude, doma, s rodinou, s rodičmi a celkovo s priateľmi, z ktorých mám tak akože pomenej samozrejme, lebo ja som človek, ktorý je skôr taký striedmy a vyberám si veľmi priateľov veľmi fakt opatrne. A želám teda všetkým krásne sviatky, oddych, relax a hlavne veľa lásky a zdravia.
Ďakujem vám veľmi pekne. My veľmi dúfame, že príde nový rok, bude zase veľa príležitostí od januára a budeme mať šancu organizovať, pripravovať a zase rozvíjať našu spoluprácu len k tomu lepšiemu, aby sme aj naďalej dokázali fungovať tak, ako fungujeme teraz. Určite, určite. Hlavne treba nabrať veľa energie, lebo čaká nás obdobie, nevieme aké samozrejme po novom roku, ale myslím si, že dá sa to zvládnuť tým, že sú tu mladí, aj starší, veľa energie a myslím si, že dáme to všetci. Ďakujem vám veľmi pekne. V mene všetkých mladých ľudí, čo nás dneska sledujú, aj v mene Rady mladých dobrovoľníkov, všetkých mladých ľudí vám chcem veľmi poďakovať za to, že ste prijali dneska rozhovor a možnosť zodpovedať nám na pár otázok. Prajeme vám len to dobré a dúfame, že spolupráca bude naďalej prebiehať najlepšie, ako to len ide. Ďakujem a ja krásne a ešte raz všetkým šťastné a veselé. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Prajeme vám pekný deň.